Vedeli ste o tom, že existujú neprekonateľné dvere? Ich kvalitu a bezpečnosť sme otestovali už vykopávaním, vypáčením či streľbou z pištole. No tentokrát sme sa rozhodli pre úplne iný, netradičný spôsob. Stojíme pri bežnom slovenskom rodinnom dome, kde sú namontované bezpečnostné dvere Teduo s 15-bodovým uzamykaním. Zatváram ich na jedno otočenie v 15 bodoch, mi uzamykajú, kľúčik vyberám a musím mať istotu, že cez takéto dvere sa nikto, ale skutočne nikto nedostane. Ako to zistíme? Čo môže byť lepšia skúška ako vyskúšanie autom, vytrhnutie celých dverí autom? Preto sme si na pomoc zobrali takéhoto pomocníka, ale aby sme oceľové lano vedeli uchytiť poriadne do dverí, musíme spraviť malú kozmetickú úpravu, prevrtať tie dvere a poriadne ukotviť oceľové lano, aby skutočne pevne držalo s tými dverami. Takže toto auto nám vôbec nevydržalo, pretože aj keď sme chytili to lano o najpevnejšiu časť, o motor, celý motor nám vlastne vytrhlo, máme ho na zemi, auto máme nepojazdné, dvere zatiaľ stále nepoškodené, ale my sa nevzdávame, ideme ďalej, spravíme auto tak, aby bolo pojazdné a ideme druhýkrát. Oceľové lano sme upevnili o druhé auto, o celú zadnú nápravu, o pevnú oceľovú zadnú nápravu toho auta a vyskúšali rovnaký pokus. Takže po veľkom náraze vidíme, že kolesá s celou nápravou a zadným nárazníkom ostali mimo ostatného auta. Auto sa pohybovalo ďalej dopredu, ale čo je dôležité, lano ostalo, oceľové lano ostalo celé, pevne uchytené vo dverách. Dvere zvonku nevidieť, že by ostali poškodené. Vyskúšame ich odomknúť, či sa dajú. Áno, ľahučko dvoma prstami. Dvere otváram a vidím... V podstate nevidím nič. Dvere ostali úplne bez poškodenia, zárubňa bez poškodenia, takže dvere sa naďalej usmievajú. Bezpečnostné dvere ostávajú neprekonané. Bezpečnostné termodvere stáli z očí v oči niekoľkým desiatkám koňských síl. Na test ich kvality a bezpečnosti sme použili dve autá. A výsledok? Dvere neprekonané, obe autá zničené. Výsledok nášho testu teda opäť raz potvrdil, že bezpečnostné dvere môžu byť aj neprekonateľné.